prvý tréning na prírodnej práve Ústavy, zavesené. Zavesil inžinier Galamiu. Dobre, páči, teraz Zlatý Roman, dvaja zelení za ním do dvoch radov. A po mňa budú také ľudšie veci, čiže veľmi rýchlo, áno, Zlatý voľkačku naspäť skúšam. Poď, vybehni. Do boku. To nevieš. Tak, a skúšam naspäť. Rýchle nohy po mňa. A to musí odsýpať jeden po druhom, ideme ďalší. A skúšam naspäť. To musí trošku rýchlejšie, živšie. Tak, to isté do opasnej strany. No, dozadu teraz bežíme. Vybehni dozadu. Skúšem. To už len stať, aby som vedel, kto je prvý vyzvájal, nebuďte ako satári. Vybehneš, vrátiš sa, vybehneš za mnou. Ukáž. Vybehneš, vrátiš sa, vybehneš za mnou. Áno. Čiže väčšie rozstupy. Poď Roman. Aby ste išli spolu a vypojete spolu už. No. Ideme. Tak, presne. Keď sa pohne doprvu, idem ďalší. To je ono, presne takto. Áno. Ďalší. Vybehneš, otočíš 360, vypísačuješ. Nie Románko.